Technické služby v Novom meste nad Váhom navštívili počas uplynulých 3 rokov tisícky detí. TSM totižto s veľkým úspechom organizuje edukatívnu exkurziu vo svojich priestoroch a od začiatku tohto školského roka si ich stihlo prispozrieť už 6 novomestských tried. Boli tu deti zo škôl, dokonca aj z okolitých dedín, takže bolo toho už dosť. Súčasne, ako začal nový školský rok, tak už tu máme možno 6. triedu, možno už tu bolo spolu 300 detí, ktoré vlastne sme poučili, že ako chrániť životné prostredie, čo robiť s odpadmi a proste na vlastné oči videli ekologické stredisko v Novom meste nad Váhom, ako funguje, ako sa triedí odpad, čo sa dá separovať, recyklovať, následne použiť, alebo čo dokonca už zostáva niekde už na smetisku. Nás zaujímalo i to, aké sú odozvy a či deti dostatočne separujú odpad napríklad vo svojich školách. V školách separujú, to každý, kto navštíví základnú školu, tak vidí vo vestibule žlté, modré, zelené nádoby na smeti, takže určite ich to pani učiteľky alebo učitelia vedú, deti vedia, o čom to je. No len je lepšie raz vidieť naživo, ako počuť, a tie deti a vlastne aj pani učiteľky sú veľmi prekvapené, ako to funguje v reáli. A ja by som toto odporúčal aj našim novomeščanom, teda starším občanom, aby sa niekedy prišli pozrieť. Radi im urobíme exkurziu, ako to v skutočnosti funguje, čo všetko my ešte so smeťami robíme, aby sme dokázali znížiť aj cenu za odpadové hospodárstvo. David Cvitač, Televízia Pohoda.